Umelá inteligencia mení všetko v našom svete, vrátane športu. Každý deň neurónové siete, ktoré sú súčasťou umelej inteligencie, poskytujú nové možnosti pre hráčov, trénerov aj fanúšikov. Ako bývalý športovec vám chcem povedať o svojej skúsenosti a ukázať svoj názor na umelú inteligenciu v športe. Neurónové siete sú výpočtové modely, ktoré sú inšpirované fungovaním ľudského mozgu. Ich základným cieľom je spracovanie a analýza dát a predpovedanie výsledkov na základe analýzy. V športe napríklad to dá sa využiť na prevenciu zranení športovcov alebo zlepšenie ich výkonu. Chcel by som začať s doprednými neurónnymi sieťmi, ktoré majú taký názov, lebo údaje v nich potrebujú iba jedno zmierne, od začiatku neurónky do jej konca. Keď som hral profesionálne, tak údaje z tréningov a zápasov každého hráča sa zbierali do systému, kde potom podľa potreby mohli byť spracované pomocou rôznych modelov. Na základe tohto spracovania a analýzy tréneri mohli prispôsobiť tréningový proces pre každého hráča, čo minimalizovalo riziko zranení a celkom dobre zlepšovalo výkon celého tímu. Okrem toho, napredné neurónové siete tiež sú schopné predpovedať výkony hráčov na základe ich minulých štatistík. Týmto osobne som stretil ako fanúšik basketbalu, keď som hral Fantasy Ligu. Dával som do modelu predošlé statistiky rôznych hráčov s cieľom toho, aby získať predpoveď ich budúcich výkonov a dostať viac fantasy bodov. Chcel by som pokračovať s konvolučnými neurónnymi sieťmi, ktoré sú veľmi dobre schopné na analýzu videozáznamov, čo v športe pomáha vytvárať napríklad tabelné mapy. Tieto vizuálne údaje sa dajú využiť na analýzu akcií hráčov v rôznych situáciách. Výsledky tohto analýzu mi pomohli pochopiť, kedy a kde hráči hrajú najefektívnejšie, čo mi potom pomohlo zlepšiť svoje schopnosti. Ďalšou oblasťou v športe, kde neurónové siete sú veľmi užitočné, je rozhodovanie. Systémy založené na umelej inteligencie ako Hawkeye v tenise alebo VAR vo futbale pomagajú rozhodce, čo vedie k minimalizácii ľudských chýb a zaisteniu najspravedlivejších výsledkov. Umelá inteligencia aktívne mení šport a jej budúcnosť vyzerá sľubne. Môžem si kľudne predstaviť, že roboti budú hrať spolu s ľuďmi na skutočne vysokej úrovni. Sú ale aj výzvy, ako napríklad nároky na výpočtové zdroje alebo riadenie veľkého množstva dát, či napríklad schopnosť robotov pohybovať tak, ako pohybujú ľudí počas hry. Potenciál na zlepšenie je obrovský a podľa mňa umelá inteligencia môže posunúť šport na úplne novú úroveň.